Dobrý deň, vážení priatelia, milí naši susedia, musím zapnúť čítačku, aby som sa nesplietol, čo vám chcem povedať. Chcem upozorniť na program herca pana Jaroslava Dušeka, ktorý robí svoj program v divadle Kampa, kde 18.4.21 mal Radovana Šmita v programe Mala duše K, kde ho samozrejme takisto s pánom Šmitom zablokovali, ale sú to mladí dynamickí športovci, tak celý ten záznam uložili na Uložto, kde si môžete pozrieť názor slobodných ľudí, pretože teraz musíte mať len ten jeden správny názor, to je ten liberálno-neomarxistický. Veľmi pekne vám ďakujem, nedáme sa. Dovidenia, vážení priatelia, milí susedia.